No, Majko, ukáž sa, aký si ty pešáčik. Pozrime sa, čo to tu máme. Čo to tu máme? Pešajíček, jak sa nám koce? Hami, hami. Už nechceme. Dáme sem. Dáme sem. A bu, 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 bu. Ukáž, jak sa ty vieš chystať. No. Ahoj. Ahoj. Háťa, paťa, moja malá. Chocholušik, majušik. A flaštičku si chyť pod pazušku. Ty si vieš držať. No, pierec. Nahoď, úsmev číslo 5. Čo to tá mama vyvádza, že? Ideme za Majkou. Hubička malá, ale ti chutí tá ponoštička, čo? Už je celý poškrabaný. Ďu. Kuci. Ukáž si ma zubky. No. Kto nám to tam robí? Jaké rachoty. Čo to tu je? Táto nevrství, my sa bojíme. Zakývaj, Majko, ahoj. Ahoj. Bye, Bajoš. Povyprávaj. Ty moje zlato. Tak ešte zakývame. Ahoj. A Molinka si chce zase k tebe hačkať. Alebo iba do tienika. Bye.